Tak a na záver pre vás máme túto výzvu, kde Rišo využije vlastne svoju extrémnu mobilitu na to, aby chytil predmet za pomoci svojich lakťov. Dokážeš to zacvičiť rovnako ako náš elitný športovec? Tak príjmi našu výzvu šampiónov a každý týždeň hráš o skvelé ceny. Ako na to? Natoč video, v ktorom nám ukážeš, že si dnešnú výzvu splnil. Video uverejni vo feede na svojom Instagrame. Pridaj hashtag Športuj doma Slovensko a označ slovenský olympijský tím. To je všetko. Si v hre o skvelé olympijské ceny. Tak videa posielajte a som zvedavý, komu sa podarí niečo chytiť. Aj napiť sa niečo, alebo dať úplne čo najbližšie lakcie, takže čaute.